Ahojte, volám sa Jan Hubinský, opäť vás vítam vo svojej minútke zdravia a aj dnes s duškom čerstvej vody pripijem na zdravie nás všetkých. Aby som potešil aj tých, ktorým sa páči, môj symbol na spodu flašky. Turbulencia informácií, ktoré idú okolo nás šialeným tempom, je obrovská. Týmto by som vás chcel znovu trošku ako keby pribrzdiť a pozastaviť, pretože vidím podľa množstva otázok, ktoré mi posielate, podľa množstva e-mailov, správ a podobne, čo všetko sa okolo nás deje, čo všetko uh, s nami lomcuje a na čo všetko sa reaguje. Nenechajte sa strhnúť. Tieto veci sa robia zámerne. Zostaňte tam, kde naozaj cítite, že je vaše miesto nemôžete byť mnou, nemôžete byť niekým iným, tak ako ja nemôžem byť vami a nemôžem byť niekým iným. Nesnažme sa mať dosah na veci, na ktoré dosah nemáme. Vždy si ale môžeme dať jednoduchú otázku, či naozaj sme tam, kde máme byť, či v danej situácii robíme to najlepšie, čo máme robiť, lebo to je veľmi podstatné. Veľmi veľa ľudí hľada odpovede, ale málo ľudí koná aby sa k odpovedi dopracovalo. Nech budete robiť čokoľvek, akúkoľvek záslužnú prácu. Nech by ste robili pre detičky, alebo by ste zachraňovali ľudí v chudobných krajinách a podobne. Ten okruh ľudí, ktorý to bude vnímať a pre ktorých budete mať tú ľudskú hodnotu, ten okruh vás bude zbožňovať, milovať, budú vás nosiť na rukách, ale vždy budú okolo vás ľudia ktorí vás nebudú mať radi, ktorí vás nebudú podporovať, ktorí nebudú súhlasiť s tým, čo robíte. Vždy to tak bude, vždy to tak bolo z jednoduchého dôvodu, že rovnováha existuje vždy, všade a vo všetkom. Niekedy sa nám snažia tí, ktorí sa to tu snažia riadiť a prebrať do svojich rúk, snažia sa nám podhodiť veci tak, že treba konať hneď. Treba konať nevyhnutne a treba konať presne takto, inak bude zle. Pretože vedia, že keď na jednej strane ublížia, že ľudia budú utekať na druhú stranu a oni už v tom momente sú pripravení na tej druhej strane a vedia, čo ľudia v panike, v bezradnosti, v bezmocnosti budú chcieť robiť. Takže vždy treba byť o myšlienku pred, vpred pre, pred našim superom. Takže dokonca sú schopní vám ešte predpovedať a dopredu, tak ako sme to spoznali počas covidu, že čo a dokedy máte urobiť, lebo inak sa vtedy stane toto a toto. Veľmi taký typický príklad, ktorý bohužiaľ máme vo svojej spoločnosti, že máme napríklad aj takých zázračných a úžasných lekárov, hovorím aj, lebo nevšetci sú takí ktorí majú čarovnú gulu a v momente, keď prídete k ním a máte nejaký zdravotný problém, tak v tom momente sú schopní vám povedať, že ak do pondelka neabsolvujete takú a takú terapiu, tak máte pred sebou toľko a toľko života. A toto je niečo úžasné, to je niečo výnimočné, že takíto ľudia existujú. Bohužiaľ, niektorí s tým obchodujú veľmi nepekne a my, ktorí by sme mali byť ich obeťami, už by sme dnes mali byť natoľko zreli, aby sme toto dokázali vopred prečítať. To, čo sa deje, je šialené a je to preto, že šialencom niekto začal stúpať na otlaky. Ešte raz, nedajte sa strhnúť. Naopak, ešte viac hľadajte pokoj. A to nie preto, aby ste boli nečinní. Alebo aby ste boli uh, arogantní voči situácii. Ale aby ste v tom pokoji, v tom kľude našli odpoveď, čo máte robiť v tejto situácii, ktorá ani zďaleka nemusí byť ľahká. Takže neberte to ako zľahčovanie situácie. Ale keď podľahnete stresu, panike a davovej psychoze, tak vám garantujem, že svoju odpoveď nenájdete a budete musieť prebrať tú, ktorú vám niekto pripravil a ten, kto vám ju pripravil, tak sakramensky dobre vedel, prečo vám ju pripravil a kam vás chce vďaka nej dostať. Takže oni, tzv. zlí chlapci, len nechcú, aby sme my našli ešte viac odpovedí, ako sme už do dnešného dňa našli. To je všetko. Preto sa snažia, snažia alebo robia všetko preto, aby vytvorili obrovský chaos, aby sme aby sa naše mysle nezastavili ani na sekundu, aby sme sa sústavne utápali v obavách, strachu a podobne. Pozrite, čo všetko sa malo udiať za posledné 3 roky, 3 roky a keď sa to tak zoberie, áno. Ohromné množstvo ľudí podlahlo tejto davovej psychóze a bohužiaľ podlahli aj svoje neopatrnosti. Ale vždy je to skúška aj pre jednu aj pre druhú stranu. Niekedy pre tých, ktorí to celé spáchajú, je to oveľa väčšia skúška, pretože to, čo si navarili, tak dôsledok toho si musia aj zjesť. Takže nenechaj sa vyprovokovať, vždy rob len to, čo cítiš, že práve vtedy robiť máš. Davová psychoza môže zabíjať a naozaj sme sa o tom presvedčili za posledné 3 roky. Takže Vždy chod len tam, kde ťa majú radi, vždy rob len to, čo máš rád ty a vždy sa drž toho, čo vnútorne cítiš a zotrvaj v tom. Tak ako to robí napríklad aj myška, ktorá vám urobí na želanie fantastické lanové nohavice. A práve v tom najväčšom covidovom chaose aj ja som si našiel myšku a som sa s ňou spojil a išiel som do Topolčian. V pokoji sme sa stretli, ona mi v pokoji pripravila krásne nohavice, z ktorých sa teším dodnes. Takže pod toto video vám dávam takisto link, aby ste sa aj vy dokázali vždy z niečoho malého potešiť. Pretože to je úlohou toho, že sme tu aj v ten dnešný deň. A keď každý deň nájdete zámienku na to, aby ste sa mohli potešiť, aby ste mohli potešiť niekoho vo svojom okolí, tak nie je možné, aby vám niekto ten deň mohol iným spôsobom pokaziť, keď mu to nedovolíte. Takže preto ešte raz pripijam na všetky šťastné dny, na všetkých ľudí, ktorí sa učia, ktorí sa radi učia, ktorí sa posúvajú a ktorí nenechajú so sebou narábať tak, ako sa niekomu zachce a ktorí sa nenechajú manipulovať a vedia, čoho všetkého sú schopní a čo všetko dokážu urobiť, keď sa rozhodnú, že to tak urobiť chcú. Na zdravie.